Ten idiot teraz nedobrzdí. Videl som tu vašu reklamu na internete na tie suché zipse pod ešpezetky, ale neverím tomu. Môj zlatý pekný, s brúčkom, čo ti vadí? No víš co? Hovoria dedine, že to, keď to umiem, tak to hneď pôjde dole. Potom, že mi to zeberú, hneď ak pojem na kolotoče a odstavím to tam. A že to zimu neprežije, to není možné. Vieš, suchý zips neexistuje. Nasadni do toho Ferrari Monreho a niečo ti ukážem. Táto značka tu už je viac ako 1 rok, čiže tú zimu bez problémov vydržala. Vidíš asi, ako tam dobre sedí. S tým, že toto je profesionálny tlakový čistič. Ufikne prsty, kebyže chceš. Nemusíš sa báť tvojho dedinského dažďa. Bez problémov ti to tam vydrží. Najdôležitejšia vec je, aby si to tam správne odmasnil, dal to na správne miesto. To znamená, kde máš napríklad čo najviac laku, alebo kde je príprava na držiak evidenčného čísla vozidla na ešpezetku. No a to, či sa to dá ukradnúť, keď budeš na kolotočoch, no samozrejme, kebyže niekto chce, tak to zobere, ale ani ten klasický držiak nie je nezničiteľný rámik. Ale čo ti ukážem? Koľko sekúnd to trvalo? Aha. Tak díky vedúci, však zeberem teda pred celú dedinu, dáme aj starostovi more čo?